Takže zdravím vás pri tomto úvodnom videu, pri ktorom vám chcem veľmi rýchlo zoznámiť s Arduinom, čo to Arduino je a ukázať vám nejaké veci. Určite mnoho z vás Arduino pozná, je to veľmi populárna vývojová platforma, obsahujúca mikrokontroler, 8-bitový AVR čip, ktorý vám umožňuje programovať software, ktorý môžete ovládať rôzny hardware, ako napríklad LED svetla, rôzne senzory, servomotory a potom komunikovať po rôznych zberniciach s ďalšími zariadeniami a vytvárať tak efektívne dosť zložité a pokročilé zariadenia. Dneska prejdeme z taký ten základ Arduina, čo to vlastne nejaké sú druhy Arduina a ukážeme si nejaký základný program. Na začiatok vám však chcem ukázať jednu referenciu, čo je táto Arduino knižka od pána Zbyška Vody a týmu HV Kitchen, čo je vlastne webová stránka zaoberajúca sa rôznymi elektrotechnickými projektami. Táto knižka má 280 strán a má celkom slušný obsah. Prečítal som si ju niekoľkokrát a musím zhodnotiť, že táto knižka je vysoko neprofesionálna a pre začiatočníka je, skôr by som povedal, viacej metúca, ako by niečo mal vysvetliť. Čo je tu zaujímavé, je akurát tak zoznam všetkých dosiek, aké sú, čiže vlastne napríklad to Arduino Mini, Nano, Micro, až po rôzne, ktoré som napríklad ani nevedel, že existujú, ako napríklad ten Arduino Robot alebo Arduino Explora. To je tak všetko, potom je tu celá jedna kapitola na 1 až 4 venovaná Arduino Shieldom a Arduino klonom, samozrejme veľmi dôležitá súčasť Arduino sveta. Nemyslím si však, že by to malo byť popísané v knižke pre začiatočníkov o Arduine takýmto štýlom, akým to tu je popísané. Sami si to prečítate, dám vám odkaz na stiahnutie PDF-ka dolu do popisu a určite si knižku prelistujte. Neradím ju však používať ako pre začiatočníkov. Začiatok je ešte pomerne zrozumiteľný a dobre popísaný, potom už je tu však táto tretia časť, čo je základná štruktúra jazyka Varing. To už to začína byť pomerne metúce a najzaujímavejšia časť je táto pokročilá štruktúra jazyka Varing, ktorá nemá absolútne žiadny zmysel, je úplne zle formovaná, vôbec nie je konzistentná a ja ako pokročilý človek, ktorý robí naozaj pokročilé veci s Arduinom, som našiel túto veci, ktoré sú absolútne nezmyselné, zbytočné a myslím, že viacej metú nového užívateľa a odrádzajú ho od používania Arduina, pretože veci, ktoré sú tu popísané, sa dajú robiť asi miliónkrát jednoduchšie, než sú tu napísané naozaj. A nie je to proste to, čo by som očakával od knižky pre začiatočníkov, Arduino pre začiatočníkov, písané niekým, kto má vlastne jeden z najväčších, ak nie najväčší portál o Arduine a podobných veciach v Československu. Potom sú tu samozrejme základné veci a to je vlastne program flow, čiže cykly a podmienky a podobne. Proste ďalšie nejaké užitočné funkcie, ktoré nie vždy môžu byť úplne užitočné, ako napríklad sinusoida alebo podobné matematické funkcie, ktoré nie úplne vždy zrovna Arduino využije. Potom sú tu definície funkcií, ktoré sú určite veľmi dôležité, avšak tiež je to tu katastrofálne vysvetlené. Vôbec sa tu nevysvetľuje napríklad, aký je rozdiel medzi tým, či mám na začiatku void, int, char alebo podobne, čo si myslím, že je veľmi dôležitá vec. Nie je tam vôbec popísané, alebo je tu minimálne popísané, ako fungujú argumenty, čo si myslím, že je ešte dôležitejšie než samotný dátový typ tej funkcie. Tomu by som sa chcel venovať, pretože aj na facebookových rôznych stránkach, aj na rôznych fórach, kde sú začiatočníci Arduina a snažia sa učiť sa toto. Vidím, že veľa ľudí tie funkcie nepoužíva, nevie ich používať a keď, tak veľmi neefektívnou metódou. A tomu by som sa chcel práve venovať, pretože si myslím, že veľa ľudí to C práve toho C sa bojí, nerozumie mu. V čom som bol samozrejme aj ja istú dobu, ale dostal som sa z toho a dokážem to vysvetliť takým štýlom, aby to dokázal pochopiť aj normálny človek, príkladmi z reálneho života a jednoduchými príkladmi, ktoré nemusia priamo súvisieť s programovaním a takisto aj pseudokódom, čo si myslím, že je pre začiatočníka prehľadnejšie, ako mu ukázať niečo takéto. Potom sú tu napríklad ovládanie 7 segmentov displeja a podobné veci a Arduino ako USB master a ďalšie príklady. Napríklad toto absolútne som nepochopil, prečo tu je venovaná celé 2 kapitoly programovaciemu prostrediu processing, čo je v podstate napísané v Java a je to prostredie veľmi podobné, niečo ako
C# s tým, že sa tu v podstate programujú iba rôzne grafické elementy, ako napríklad vytváranie rôznych obrazcov, kreslenie rôznych matematických funkcií, grafov a podobne. Nehovorím, že ten jazyk je zlý. Ja osobne ho celkom často používam, hlavne na vytváranie rôznych grafov, vizualizáciu funkcií, pretože je naozaj veľmi jednoduchý a obsahuje dosť veľkú knižnicu, hlavne od tých matematických funkcií a podobne. Avšak myslím, že zrovna Arduino a processing k sebe neúplne patria, pretože ten processing je proste jazyk, ktorý nedovoluje žiadnu interaktivitu medzi užívateľom a počítačom, respektíve samotným zariadením. Sú tam nejaké vstupné prvky, avšak myslím si, že pokiaľ človek chce mať nejakú interakciu medzi Arduinom a tým ďalším hardverom a počítačom, mal by používať iný jazyk, napríklad C# alebo Python, ktorý je v tomto hľadisku o mnoho jednoduchší, o mnoho lepší a obzvlášť ten C# Windows Forms umožňuje vytvorenie naozaj veľmi prehľadných, jednoduchých a efektívnych aplikácií na komunikáciu počítača s ďalším hardverom, čiže napríklad ovládanie robota alebo rôznych robotických súčastí, poprípade čítania dát zo senzorov pomocou počítača. Samozrejme, stolný počítač alebo notebook je o mnoho výkonnejší ako Arduino, takže sa môže napríklad rozdeliť spracovanie informácií na dve časti, to je, že Arduino sa bude starať o ovládanie toho hardveru a počítač bude zaobstarávať tú časť počítania, spracovania informácií a podobne, čo sa samozrejme pri niektorých operáciách môže dať o mnoho rýchlejšie, než keby sa to dialo na samotnom Arduine. To by bolo teda všetko k tomu, čo by som povedal k tejto knižke. Koniec je, by som povedal, až katastrofálny, pretože je toto popísané veľmi, veľmi stručne, je tu skôr viacej kódu ako vysvetlenia, čo si myslím, že nie je úplne dobré, pretože takéto popisy, aké tu máme, si myslím, že nie sú vhodné pre začiatočníka, ktorý tomu vôbec neporozumie a vysvetlenie naozaj celého jedného Bluetooth modulu na 1 až 4 si myslím, že nie je úplne prístup, aký by mal zaujímať tým HV Kitchen a pán Zbyšek Vodák k niečomu takémuto, čo je vlastne v podstate jediná Arduino knižka, čo ja viem, u nás, ktorá by mala vysvetľovať niečo pre začiatočníkov. A je tu kopa nedostatkov, je tu kopa vecí, ktoré by sa dali vylepšiť. A za týmto účelom vytváram túto sériu, aby som vás oboznámil s týmto Arduinom bližšie. Sám mám skúsenosti s programovaním zložitých aplikácií, ktoré vyžadovali úplne iný prístup, než na aký sú niektorí ľudia zvyknutí. Zároveň by som chcel aj preberať nejaké hĺbšie funkcie Arduina, ako napríklad manipulovanie s registrami, čož v tejto knižke vôbec nie je popísané, čo absolútne nechápem kvôli čomu, pretože napríklad timer register na UNE, na Atmega 328 je veľmi užitočný, hlavne pri aplikáciách, kde je potrebné mať naozaj veľmi presné časovanie alebo veľmi presný PWM výstup s rozlišením viac než tých pôvodných niekoľko kHz, čo samotná Arduino má, a použitím toho registra sa môžeme dostať na o mnoho vyššia frekvencie, myslím, že okolo 1 až 2 MHz alebo nejak tak, čo je úplne iná kapitola než v tej stávanej funkcie toho jazyka wiring. Potom je samostatné manipulovanie portov na Atmege, čo je vlastne nižšie programovanie než je ten jazyk wiring, čo si myslím, že je tiež užitočné, pretože je to o mnoho rýchlejšie v niektorých prípadoch než písanie samostatných funkcií. Napríklad tam hore bol príklad toho hada chodiaceho. Nedávno som na jednej facebookovej skupine radil jednému pánovi, ktorý mal práve s týmto problém, že ovládal 7-segmentový displej pomocou zbytočne veľa digital output výstupov a podobné a ten kód bol strašne dlhý. Chvíľku mi trvalo, keď som ho zasvetil do toho, ako fungujú porty a registry na Atmege, ale potom proste po chvíľke, ja neviem, asi deň alebo 2 nám to trvalo, po nejakej veľmi ľahkej komunikácii, než sme napísali o mnoho menší, efektívnejší a rýchlejší kód, ktorý používal porty na to, aby mohol zobrazovať, aby mohol ovládať 7-sekundový displej pomocou registru. Takže máme za sebou menšiu kritiku Arduino knižky z dielní HV Kitchenu a pána Zbyšku Vody. A teraz by som sa rád pustil do samotného predstavenia Arduina, čo to vlastne je, prešiel nejaké špecifikácie a pustil sa teda do samotného softvéru a podobne. Takže toto, čo momentálne vidíte, je doska, ktorá sa volá Arduino Uno. Je to vlastne nástupca úplne prvých dosiek, ktoré fungovali ako prototyp, ale je toto v podstate považované za najzákladnejšiu verziu Arduina. Ako vidíte, teda obsahuje čip Atmega 328P, je to od firmy Atmel, je to 8-bitový čip s architektúrou AVR. Nie je na ňom nič extra špeciálne, je to v podstate taký veľmi
bežný a jednoduchý procesor, ktorý beží na takte 16 MHz, čo je dostačujúce pre nezložité aplikácie, ktoré spracovávajú primerané množstvo dát. Ďalej sa na doske nachádza 14 digitálnych pinov, ktoré sú značené 0 až 14, nachádzajú sa teda tu na hornej alebo pravej strane dosky, označené sú ako digitál. 6 týchto pinov sa môže použiť ako PWM výstup, čo je veľmi pohodlné. A ako som už spomínal, Arduino script, alebo teda wiring, má v sebe zabudovanú funkciu, ktorá priamo vyhadzuje ten PWM výstup von. Avšak je to obmedzené na veľmi pomalú rýchlosť, teda relatívne pomalú rýchlosť a sú tam isté nedokonalosti, lepšie je používať ten register, k tomu dostaneme v nejakých ďalších epizódach tohto seriálu. Ďalej na druhej strane máme analogové piny, tých je 6, majú rozlíšenie zase že 8 bitov, to znamená, že môžu mapovať akúkoľvek hodnotu v rozlíšení od 0 do 255. Tieto piny sa používajú teda hlavne na rozlišovanie rôznych analogových senzorov, ako je napríklad teplomer alebo na rozlišenie napätia, odpor potenciometru a podobne. A potom tu máme poslednú sekciu s názvom Power. Tu sú vlastne v podstate všetky ovládacie jednotky toho Arduina. Takže tu máme pin, ktorý nastavuje prúdovú referenciu pre analogové vstupy. Reset pin, ktorý je tiež spojený s tlačítkom, ktoré vlastne resetuje Arduino a začne program oznova. No tu máme externý 3,3V a 5V výstup, ktorý sa veľmi hodí, pokiaľ pracujete na nepravom kontaktnom poli. Potom sú tu dva zemľace kolíky. Jeden je teda pre tieto výstupy a druhý je pre pin V-in, ktorý je vlastne spojený tiež s 5V z USBčka alebo so 7 až zase 12V z tohoto DC jacku, ktorý je potom stabilizovaný cez stabilizačnú logiku a prevedený na pin. Opäť ten V-in v podstate má tiež tú istú charakteristiku ako ten DC jack, pretože sú vlastne spojené taj zároveň. Ďalej tu máme dva in-circuit serial programming headery. Jeden je umiestnený na spodku dosky pri Atmege. Tento IC pin je určený na programovanie Atmegy priamo, pokiaľ z nejakého dôvodu môžeme použiť USBčko alebo nemáme dostupné USBčko alebo niečo nefunguje, tak môžeme použiť ten ICSP header. Je to klasický 6-pinový štandardný ICSP header, ktorý môžeme normálne naprogramovať tú Atmegu. Ďalej tu máme tento druhý ICSP header, ktorý je určený na programovanie tohto čipu. Normálne sa v aplikáciách, kde sa prevádza data z USB na servu alebo do procesoru sa používa nejaký FTDI čip alebo nejaký iný prevodník, ktorý zaobstará vlastne ten prevod tých dát z USB do logiky, s ktorou potom vedia ten mikroprocesor pracovať. Väčšinou sa to používa teda tie čipy FTDI, pri čínskych klonoch alebo pri čínskych zariadeniach sa používa čip H340G, ktorý je v podstate klon toho FTDI čipu, ktoré sú normálne relatívne drahé. Arduino to však vyriešilo iným spôsobom, a to je, že som hodil iný čip. Tento čip, ktorý tu je Atmega 8, je malinko rýchlejší a výkonnejší než Atmega 38, ale funguje v podstate takisto ako ten FTD čip, a to je prevodník USB na RS-323, s ktorým potom vie Atmega komunikovať, a to nám umožňuje programovať Arduino. Prečo tu je ten ICSP header? Je to z toho dôvodu, že Arduino Uno nedokáže fungovať ako USB master, to znamená, že nedokáže simulovať, vlastne nedokáže odoslať dáta späť, to znamená, že nedokáže napríklad simulovať pohyb myši alebo klávesnice, čo dokáže Arduino Leonardo napríklad, pretože ten má použitý iný čip tu. Avšak pokiaľ flashneme tú Atmegu 8 pomocou tohto ICSP headeru nejakým špeciálnym softvérom, ktorý je takisto dostupný na Arduino fórach, môžeme využívať Arduino Uno ako USB master. Potom tu je samozrejme reset button, ktorý som popisoval, je to v podstate to isté čo reset pin, a to je, že nám resetuje Arduino a začne program odznova. A USB typ B port, s ktorým sa potom pripojuje do počítača, umožní sa komunikácia. Ďalej sú tu 4 signalizačné diódy, a to je táto dióda L, ktorá je priamo spojená s pinom 13. Je to pre jednoduchosť a v podstate kvôli demonštrácii vlastne a na odskúšanie niektorých funkcií. Potom sú tu dve lecky TX a RX, ktoré vlastne blikajú, pokiaľ prebieha nejaká komunikácia pomocou sériovej linky, ktorá je potom vyvedená na piny 0 a 1 vlastne digitálnej línie. A potom je to samozrejme kontrolka ON, ktorá svieti, pokiaľ je Arduino napájame. Na stránke www.arduino.cc si môžeme stiahnuť hlavný software, ktorý sa volá Arduino IDE. Tento software nie je príliš veľký, je pomerne jednoduchý a beží na akomkoľvek systéme, čiže napríklad tu si môžeme stiahnuť Windows, pre Mac OS vidíme potom verziu aspoň 10.7, alebo na Linuxe, dokonca aj na Linuxe verziu na ARM procesoroch.
čiže môžeme programovať Arduino aj na napríklad Raspberry. Veľkosť je okolo 200 MB a tento software je veľmi dôležitý na to, aby sme mohli Arduino vlastne používať, takže si ho určite dajte sťahovať. A my sa medzi tým pozrieme zatiaľ nejakú technickú dokumentáciu Arduina, ktorú nájdeme v datašíte čipu Atmega 328P. Takže ako vidíme, tento čip, ktorý je obsahnutý na UNE, má 28 pinov a 32 KB flash pamäť, čo je pomerne dostatok na relatívne jednoduché programy, s ktorými sa dajú robiť rôzne veci. Nie je to úplne najviacej, ale nie je to ani nedostatok, je to tak, myslím si, že tak akurát a je to zvolené, myslím, dostatočne dobre na to, koľko tu Arduino stojí a na čo sa dá používať. Potom ďalej tu máme 2 KB RAM pamäte, čo už pri niektorých veciach, hlavne pri ovládaní rôznych displejov a podobne, kde sa z nejakého dôvodu neefektívne nahrávajú celé bitmapy samostatných znakov do RAM pamäte, môže byť nedostatočné, ale ako hovorím, pre jednoduché aplikácie to stačí. Ďalej k tomuto máme 1 KB EPROM pamäte, ktorý tam je z nejakého dôvodu, neviem, dá sa využiť, nedá sa využiť, ale je to sa povedať taký milý dodatok k tej flash pamäti, ktorá tu je. Ďalej z tých 28 pinov môžeme 23 používať ako GPIO, to znamená, že môžu byť konfigurované ako vstup alebo výstup. Z toho 2 môžu byť SPI piny, to znamená, že ich môžeme používať ako programovanie sériové linky. Jeden z toho je i20 komunikačný bus, jeden je USART. Na tomto obrázku teda môže vidieť pinout samotného čipu, vidíme teda, že má naozaj 28 pinov, ktoré sú orientované takto. Upozorňujem, že toto nie je Arduino pinout, tak ako je, pretože tu nemáme tie digitálne analogové piny popísané, toto je pinout samotného toho čipu, nie Arduino. Tento pinout však budeme potrebovať, pokiaľ budeme manipulovať s portmi. Vidíme, že tu máme označenie PD0 až PD7 a tieto piny je dobré si zapamätať, alebo aspoň tento obrázok vytlačiť a niekde si ho uchovať, pokiaľ chceme manipulovať s portami. To je bolo teda všetko k tomuto stručnému predstaveniu vlastne Arduino Uno a jeho čipu, čo to má. Samozrejme tých verzií Arduino je nespočet, môžeme si pozrieť vlastne na ich stránke, aké rôzne sú. Najbežnejšie a najpoužívanejšie sú to Arduino Uno, ktoré na ich oficiálnej stránke stojí teda 20 €. Ďalšie veľmi populárne a používané sú teda Arduino Mini, ktoré oficiálne stojí 14 € a nemá USB programátor, takže sa musí programovať externým programátorom. Potom je to Arduino Micro, ktoré je obzvlášť hodné pre aplikácie na nepavých kontaktných poliach a veľmi ho doporučujem, pokiaľ chcete pracovať na nepavých kontaktných poliach. Inak je to úplne to isté ako Arduino Uno a veľmi ho doporučujem. Spomínali, ďalej tu máme Arduino Nano, ktoré je ešte menšie než Arduino Micro. Rozdiel medzi nimi dvoma je iný použitý čip. Projekt Arduino je open source, to znamená, že všetky jeho dokumenty sú verejne dostupné, tak ako sú. To znamená schéma každej Arduino dosky, takisto ako aj knižnica Wiring pre C a podobne, čo samozrejme viedlo k masívnemu klonovaniu Arduina a na rôznych stránkach, ako aj napríklad eBay, Amazon, AliExpress a podobne sa dajú kúpiť klóny Arduino za 20 pôvodnej ceny, to znamená, že Nano sa dá zohnať za nejaké eurá a podobne. S tým samozrejme, že si chvíľku počkáte na dopravu, ale myslím, že sa to oplatí viacej, pretože rozdiely medzi čínskym produktom a oficiálnym produktom nie sú absolútne žiadne, akurát tam budete mať možno iné logo, inak je to úplne jedno. A pokiaľ hodláte experimentovať s Arduinom, naozaj experimentovať, tak si myslím, že sa najprv oplatí si ho objednať z Číny, než zničiť vlastne drahý produkt za 20 €. Takže keď sme si nainštalovali Arduino IDE a otvoríme ho, tak by sme mali vidieť niečo podobné. Toto je vlastne prostredie, v ktorom budeme pracovať v podstate po zbytoch celej tejto série. Takže veľmi rýchlo prejdeme, čo tu máme. Hore máme klasické menu, kde si môžeme ukladať dokument. Túto zložku používať ani moc nebudeme a budeme najviac používať projekt a nástroje, kde si budeme nastavovať náš projekt vlastne, kde si budeme inkludovať rôzne knižnice, nahrávať a kompilovať program a potom v nástrojoch si budeme nastavovať akú máme dosku, aký používame programátor a podobne. Toto potom vidíme 5 tlačítok. To tlačítko verifikovať, to v podstate skompiluje ten kód a overí ho, či je správne napísaný, či tam nie sú žiadne chyby a podobne. A tlačítko nahrať, samozrejme kód skompiluje a nahráva potom ďalej do Arduina. Potom tu máme tlačítko nový, ktoré vytvorí nový dokument a tlačítko otvoriť a uložiť, čo načíta dokument a uložiť dokument. Potom dáme túto zložku listu, ktoré môžeme teda mať uložených viacej súborov, aby sme s nimi mohli pracovať a nemuseli sme sa prepínať medzi rôznymi oknami. Potom ďalej táto veľká biela plocha je vlastne náš textový editor, v ktorom budeme programovať. Doporučujem vám zapnúť si riadkovanie a tento code folding. Je to veľmi užitočné, hlavne pokiaľ
máte naozaj veľký program. Tu sa bude odohrávať všetká mágia, toto bude zdroj všetkých nervov, stresov a všetkého potešenia, ktoré nás bude sprevázať toto celou sériou. Programuje sa teda aj v jazyku C, v jeho knižnici Wiring, ktorá je určená pre mikrokontrolery AVR a písaná priamo pre Arduino. Je zjednodušená o mnoho oproti pôvodnému jazyku C. Ukážeme si rozdiely v ďalšej epizóde. A tu dole potom vidíme vlastne status bar a oznamovaciu listu, kde sa nám budú vypisovať všetky chyby, ktoré sme prípadne spravili, všetky oznámenia, ktoré sa dejú, priebeh kompilácie, priebeh nahrávania, koľko pamäte zaberá náš projekt a ďalšie rôzne informácie. Ďalej tu vidíme potom, na akom porte a aké zariadenie je pripojené. Ja svoje Arduino ešte pripojené nemám. Táto informácia je stará. Ako prvé sme si nastavili zvoliť našu dosku, ktorú používame. Vidíte, že ich tu mám trošku viacej, vy ich tam možno nemyslím všetky, ale nás zaujíma hlavne táto sekcia s Arduinami. Podľa toho, ktoré máte, či máte Arduino Nano, dvojmilanové alebo mini alebo akokoľvek iné, zakliknete si to Arduino, ktoré používate. Ja mám Arduino Uno, takže kliknem Arduino Uno. Ďalej, po pripojení Arduina sa vám zobrazí túto zložka port, kde si zvolíte, na ktorom porte je pripojené Arduino. Toto je to veľmi dôležité. Pokiaľ neviete, ku ktorému portu je vaše Arduino pripojené, je najlepšie si to odskúšať, alebo odspiť všetky ostatné zariadenia, ktoré môžu využívať túto sériovú linku a nechať vlastne zapojený iba Arduino a podľa toho zistiť, na ktorom porte je to Arduino pripojené. Je to najrýchlejšie. Je tu momentálne port COM9, ktorý nie je Arduino, pretože ho nemám pripojené, ale môžeme ho pre demonstráciu použiť, takže ho pripojím a teraz vlastne vidíme, že máme pripojené Arduino na COM9. Ďalej je dôležité si zvoliť programátor, takže pokiaľ máte Arduino od priamo oficiálneho retailera, tak je najlepší programátor to AVRSP. Pokiaľ máte iný, ktorý použije napríklad H340G alebo nejaký iný čip, najlepšie tento USB tajný ISP, inak by s tým žiadny problém nemal, pokiaľ prehodíte. Ja väčšinou používam aj tak ten USB tajný ISP, pretože je pomerne rýchly. Ostatné, čo sú tu, si môžeme ukážať neskôr, hlavne teda Arduino a ISP. Ďalšia vec, ktorú budeme celkom často používať, je monitor sériového portu. Kráľ sa skrátka Ctrl-Shift-M, zapamätajte si, je to veľmi užitočná funkcia. Toto vlastne nám ukazuje sériový monitor, ktorý vypisuje rôzne informácie na ohľadom zariadenia, ktoré vlastne Arduino môže poslať, čo to znamená napríklad rôzne premenné, ktoré si môžeme nechať posielať informácie o teplote, pokiaľ máme teplotný senzor, informácie o vlhkosti, pokiaľ máme nejaký vlhkomer pripojený a podobne. Záleží iba na nás, čo si my naprogramujeme. Takže to je asi všetko pre túto epizódu. V ďalšej epizóde si ukážeme nejaký jednoduchý program. Rozblikáme sledku niekoľkými rôznymi spôsobmi, ukážeme teda ako fungujú aj tie registre. Pozrieme sa na analogové vstupy, digitálne výstupy a naprogramujeme náš prvý projekt. Takže to by bolo pre toto video všetko. Ja dúfam, že som všetko objasnil, že som nešiel príliš rýchlo. Opäť v podpísané videa nájdete odkaz na knižku, ktorú si môžete prelistovať. Neodporúčam ju však ako zdroj pre jeho študovanie Arduina. Pokiaľ máte nejaké znalosti angličtiny, tak sa pozrite kdekoľvek po internete. Naozaj sa tam dajú nájsť mnoho viacej kvalitnejších a jednoduchších zdrojov než táto knižka. Pre zaujímavosť však samozrejme môžete prelistovať, aspoň zistíte, čomu sa približne venovať budeme v tomto seriáli, keďže ja budem nasledovať postupne tú knižku a snažiť sa vlastne doplniť informácie, ktoré v tej knižke boli, respektíve neboli.